Takže raketa pripravená. Počkaj. Toto je naša základňa. O 5 metrov. Dobre, takže postup je, že najprv tam dáš ten cuplík. Mám. Počkaj. Ide? Mám tlačiť? Počkaj, musíme to odpočítať. Teraz ti to svieti, áno. Takže odratávanie. 3, 2, 1. 1. Fakt? No. Aj. Sa otrozí NDR udělal něco špatně.